Ahojte. Dnes sa jednoduchým experimentom pokúsime overiť správanie sa telies v kvapelinách s rôznou hustotou. Na tento pokus budeme potrebovať nejaké teleso. Ja som si vybral takýto oranžový žetón, ďalej lyžičku na rozmiešanie cukru a soli, 4 nádoby najlepšie rovnakého tvaru a priesvitné, odmerný valec a pripravíme si 4 kvapaliny s rôznou hustotou. Ocot, potom voda, do jednej vody pridáme cukor a do ďalšej sol. Teraz si pomocou odmerného valca a soli a cukru pripravíme 4 rôzne kvapaliny. Teraz, keď sme si pripravili jednotlivé kvapaliny, budeme postupne hádzovať naše oranžové teleso do jednotlivých kvapalín s rôznou hustotou. Hodíme ho do octu, kde vidíme, že nám klesne na dno. Teraz ho vhodíme do vody s cukrom, kde sa nám vznáša. Teraz ho dáme do čistej vody, kde sa nám vznáša až pomaly klesá ku dnu. A na záver ho vhodíme do vody so solou, kde nám vždy vyplave na povrch. Každé teleso, aj kvapalina, má svoju hustotu. Vďaka tejto hustote vieme určiť, či sa teleso ponorí ku dnu, bude plávať na hladine, alebo sa bude vznášať medzi. Ak má teleso menšiu hustotu, bude plávať na hladine. Ak má väčšiu hustotu, ponorí sa ku dnu. Ak má rovnakú alebo približne rovnakú, bude sa znášať medzi. A to je ku dnešnému pokusu všetko, priatelia. Tak dovidenia.